Uma mama, papa, uma mama, uma mama, papa, uma mama, uma mama, papa, uma mama, uma mama, papa, uma mama. Keď prídem k vám, zavadíte, nie trochu kľudu v tom vašom byte. A sa mama, tatko, babka, detko, vadí za tie, tak koho mám prosiť, či z vodcov dosť. Když stojím tu len a zaháňam zlo, a tebe to česanie trvá večnosť. A čas uteká a vaší sa len pýtajú, kto som, čo som a čo som. Čo s ňou, s nervóznou vašou familiou. Čo s ňou, s nervóznou vašou familiou. Uma mama, papa, uma mama, uma mama, papa, uma mama, uma mama, papa, uma mama, uma mama, papa, uma mama. Všetci ľudia si sem tam zakričia, že od dceru majú strach rodičia. A keď sa takto večer u vás objavuje, tak chápem, že prejavujú ten záujem. Povedz vaši, prečo chodíte, že som, to som robím, čo viem od teba. Čo s ňou, s nervóznou vašou familiou. Čo s ňou, s nervóznou vašou familiou. He's my cousin. Ani my je nechápeme, my čekáme tiež na keď ideme čakať. No ako ste na tom? Ide vám to? Dobre, a zaznačili ste si na tabuli už, čo ste urobili? Áno. Výborne, super. Jojkovi, ako ste na tom s Veronikou? Ide vám to? Je to ťažké? No, tak treba porozmýšľať, potriasť hlavičkou, aby lepšie myslelo nám to. Ako ste na tom? Iga, Patrik? Čo už všetko máte? Matiku? Tak rýchlo. Už máme z každého trocha. Števka, ako ti to ide? Meliska, ako? Super. Ide to dobre? Dobre, Kupko, kúk na mňa. Ako to ide? Dá sa? Ťažké to je? Ale hádam, nie až tak. No Miroslav, ktorý predmet je najťažší? Černý. Iba matiku som začal. No. Pavlínka? Ja mám. Zdá sa ti to ľahké? Dá sa to zvládnuť? Super, si šikovná. Tu už mám jeden úsek. Aj ten druhý.
Kdeže ste chceli ísť? Na trh. Ja som chcela ísť autobusom do mesta. Hej, a čo si chcela ísť do mesta kúpiť? No, babiky, pre netier a tak. A vnúčatka máte? Ja mám 10, viete? No, ale to je hrozné. Mám dôchodok až 95 € a 1 cent. Nemôžem si za to nič kúpiť, ale ja mám troška lepší. Ja mám 50 € a to je všetko. Dobre, tak sa majte. Dobre. Buďte v telke, staré mami. Čaute, Cilka, čau.